Slovenská filmová hviezda. Ja som neverila, že vy ste tak šláhnutá. Ukáže, že nie je. Zabraňoval mi vo vjazde, tak som ho zobrala na kapotu. Iba krehká dáma. To pevne dúfam. Pretože toto nebude sladké mámení. Ale epizóda jedinečnej zábavnej show. Yeah! Dvaja na jedného so Zdenou Studenkovou. Však ja si to s vama vybavím. V stredu o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.